Ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom videjku z mojej mini biatlonovej série za Paulínu Fialkovú. Čaká nás stíhačka po individuálnom preteku. Tak sa ideme na to vrhnúť. Čakajú nás nočné podmienky. Nastavím si lyže asi na. Minus 3 až minus 15 stupňov, to by mohlo byť fajn. Snaď. No, dobre som to odhadol. Takže to je super. A ideme sa na to vrhnúť. Takže vlastne 3 sekundy strácam na Lisu Vitociovu. Vyreká je sa o 7 stotin sekundy za mnou. Potom a tak ďalej a pod minút 52, ako 21. stráca Puskarčíková. Ani to neviem preskakovať, no a tu som ja skočil. Ideme pri západe slnka, fajn. Rozmýšľam, že začnem tak vlahučka. Že nebudem až tak utekať, ale teoreticky by som ju mohol aspoň trošku sa k nej priblížiť, k Vitociovej. Teď tam bolo nejaké 3 sekundy, tak už je tam len sekunda 9. Dorota Gürerová je hneď za mnou. Ideme ju prenasledovať, prípadne sa jej držať alebo ju predbehnúť aj. Nechcem fakt prepaliť to tempo úplne. Uvoľním takto. Budem sledovať ju, že či tam zašprintuje. Ale som sa jej trošku dorovnal. Vitociovej. Zatiaľ tak lážovejšie tempo. Dole kopcom svištíme, Toto kolo úplne idem tak z lahúčka. Žiadny extra šprintor nebude odo mňa. Až potom ďalšie kola sa do toho vrhnem úplne, že naplno. S Paulínou Fialkovou. Dobre, ideme strieľať. Kokos. To, ja som dal nejaký dvojvýstrel. Ty vole. Tak, to som poskašľal. Strašne. Mne sa preťukla myška úplne. Tak toto keď dobehnem, tak Eichhoffova ešte. Ty vole, tak toto som strašne dohnojil. Úplne. Úplne, že strašne. Teraz budem musieť fakt, že rýchlo. Hmm, 8 sekúnd som strátil teraz. Zbytočnými dvoma trestnými okruhami. Ale že úplne zbytočnými. Som to vôbec nemuselo byť ani. Moja demencia teraz uradovala. Toto kolo bude musieť fakt, že brutálne rýchlo, aby som ich vôbec dobehol. 8 sekúnd bolo. A by som teoreticky tých 8 sekúnd mohol aj dať. Čo najviac sa k ním priblížiť. Nemám sa prečo šetriť. Dobre. Tak už som vlastne stiahol tých 8 sekúnd, čo som strácal. Ale tuším, že mi idú lepšie lyže.
Neviem, ako je to možné. Sa mi to vôbec nepáči. A ich hopova vlastne o 2 sekundy bola predo mnou. Či za mnou. A uvidím, koľko to bude teraz. Už stratil vlastne 5 sekúnd. No nič, už teraz to nesmiem pokašľať, lebo to bude úplne fakt zle. Tak, takto som to presne aj chcel. No, Vitociová hneď pôjde za mnou, výrierka urobila jednu chybu, tak. Eko Fova dokonca dve trestné kolečka. Tak zatiaľ je to okolo 3 sekúnd. Dobre, dobre, to je super, že výrerka spravila chybu. Paráda. Úplne, že parádička. Zatiaľ 5 sekúnd. Takže aj napriek v podstate dvom chybom, tak ešte som stále v hre. To som mal dostatočný náskok. Tak teraz im ešte sa pokúsim snažiť čo najviac uísť. Ale ešte ma čakajú dve kolečka, tak ešte by som nemal úplne totálne prepaliť to. Ale trošku pridať ešte. Pri minus 5 stupňov. Je tam. Dobre. Seriózny šport biatlon, nesme si to robiť srandičky. Už tuším, dobieham aj Ivonu alebo Terku Poliakovu, neviem. Ja to ani nešprintujem. Ivonu, áno. Moju virtuálnu sestru v biatlone. A Terka vlastne teraz strieľala. Len, a ja už je strieľať stojí. Tak toto, že ako som mohol minúť, to tu pána zbytočná chyba. Takže totálne zbytočná. Takže maximálne totálne zbytočná chyba. Úplne, to som mohol dať či za nulu. Škoda. Zbytočne som si to len neúplne zvýšil náskok. Tak ako by som si možno aj predstavil. A Lica Vitociová zatiaľ všetko 3-0 má tam. Tá zatiaľ byť jak motorová myš. Čiže nie že motorová myš, ale skôr s motorovou strelovou. Ide. To je to. No ale že mi idú oveľa lepšie ako Mary McCrankie. Tá nezvolila dobrú mázu. A teraz obieham ďalšiu Slovenku úplne. A nešprintujem. Ivonu tuším, alebo Terku, neviem, strašne sa podobajú tuto. Ale minus 2 zasa oteplilo. Ale už mám 11 sekundový náskok, čo je úplne super. Je tam ešte celkom dobre, dnes keď strieľajú všetky biatlonistky. Relatívne. Hanna Ebergová 3-0 z 11. miesta vlastne sa vyšplhala až na 7. A nič, ideme strieľať.
Aj ďalšia zbytočná úplne chyba. Úplne zbytočná. Škoda. Mohol som mať úplne oveľa lepší náskok. Ale Vitociová ešte ani nezačala strieľať, tak by to mal byť. Pohoda, no. Začala. Dokonca dala ďalšiu nulu. Aj Virérova dala nulu. Ten im to dneska dobre strieľalo. 4 chyby. Som veľmi zle zastrelal. Nie tak, ako by som si predstavoval úplne. Ale čo už, no. Stávajú sa aj horšie veci. Ale tak mi to bude asi stačiť na víťazstvo v pohode, čiže... To nás alebo 16 sekúnd. To je pohodka. Jak som mu obuchol Frolinovu. Trošku som teraz pridal zase do tempa. Dobre, ideme tu vyšprintovať teda. Ešte jeden medzičas nám ostáva. Na Holmen Kollen. Tento nadjazd takzvaný, alebo ako by som to mohol popísať. Á, skoro 20 sekundový náskok mám parádny. A už len vyšprintovať do cieľa. Šup! Á, krásne víťazstvo z toho bolo. S obrovským náskokom. Nie síce s takým ako Eghoffová dneska vyhrala masový štart, ale tiež veľmi pekný náskok. 21 sekúnd. Aj napriek štyrom chybám. Takže ideme si pozrieť posuny. Hermanová dvoma sa posunula. Ebergová so 4 nulami tiež. Davidová, Hauserová padla s tromi. Tá asi dobre neuteká. Toto už je skôr 4 minútová strata pre Boha. Od Terky Poliakovej, no ešte aj tá strava zlá, tak nemohla sa kade posunúť. Pozrieme si beh, to je jednoznačne 25 sekúnd som nadiel Hermanovej. Tuto to bolo 3 sekundy, som strátil prvé kolo, to som išiel tak voľnejšie, tuto som 9 sekúnd získal, tuto 2 sekundy, 8 sekúnd a 3 sekundy. Ale najviac to 9 sekúnd druhé kolo, strelický čas som mal o sekundu pomalšie ako Viererová. Čo je úplne v pohode. A čistý onej čas stíhačky by bol takto, takže tiež by som asi vyhral. Takže super. To dneska aj dopadlo, pozrieme si medailové skóre, už mám 8 medailí. Celkové poradie, už mám 533 modov. Tak to je super a bude nás čakať masový štart.